Takže čau lidi, no a pustím pesničku, aby ste sa nenudili. Počujete? To je jenom mne. No a dneska si ukážu tento posledný videjko, čo teraz urobím, že môžete vidieť na tú... Počkajte, ja tam pôjdem a potom to uvidíte, lebo ja to neviem, že... No áno, túto sa to nachádza, túto presne. Môžete si to vidieť aj tak. No a tuto sú také dve auta a zadarmo. Toto som chcel otvoriť, ale povedal som, že urobím tento videjko. Ako vidíte, sú tu tri auta. Tento neviem, jak je, ani toto neviem, jak sa volá, ani tento, ale ja si toto už pamätám, že jedenkrát som to mal a to bolo včera. Ja som to tam mal také modré a teď hral som tie s bielou postavou, ale to už nie, to už bolo. Ale sa teším, že keď takto budeme behať zase a keď urobíme si postavičku takto, tak si dáme dole šipkučku a dáme takto. Tak aj túto začína stať, no a toto už nechápu, toto už budete asi vyrobiť. Máme tu tri autička a jeden je takto nabúrané, to neviem jak. Toto kontajneru, toto už je pekne, toto už sú pekne z toho. No a ešte mám cítiť, že toto videjko je posledný, čo som teraz urobil a túto sa to nachádza, tak si to zapamätajte. No a vždy, keď tam pôjdete, budete teda mať tam 3 auto, asi to funguje na PS4 a na PS3 a na Xbox, a Xbox 360. Ja nehovorím, že to tam nebolo, lebo toto je rovnako, alebo ja neviem, že to na Xbox 360 to není, alebo Xbox PS3, ale na Xbox One a PS4 to asi je tam, no je tam. Takže môžete no tak teraz moja postava nehovorí, ale už hovorí, no. A tam pôjdeme a tuto už budeme tu mať, ale na PS3 a na Xbox 360 to asi musí tam byť. Lebo ja to neviem, že to prečo takto nemalo byť. To isté, že je tam. No a už sa s vami loučím. No a u ďalšieho videjka sa mejte. A ešte urobím asi jeden videjko. A vždy budeme robiť asi 3 videjka, ale to neviem, že koľko urobíme za jeden deň, lebo ja keď tu nenájdem také nové stránky, tak asi to neviem jak to, ale toto som našiel na tú stránku, kde vidíte také záhady a my to teraz urobíme, no a ja to už urobil som teraz. No a ja sa s vami loučím, no a u ďalšieho videjka sa mejte. Takže čau. No a aj moja postava s vami hovorí, no a uvidíte to, no. Takže sa mejte, no a čau.